Dobrý deň, milí priatelia, vítajte pri ďalšom videu zo série finančnej matematiky. Vidíte sami, že už je to tretie videjko z tejto série, ako som ju nazval. Ďalšie videá môžete nájsť či už tu, hore, kde vysvetľujem, čo tam vysvetľujem, ako sa počíta úrok. Hej, to bolo prvé video. Ďalšie, ako počítame úrokovú mieru a všetko možné o finančnej matematike môžete nájsť zase dole v popise tohto výučbového videa. Teraz, ako vidíte, budeme počítať nejakú istinu. V rámci finančnej matematiky by si určite mal vedieť, že istina a základ a vklad do banky je všetko to isté. Čiže pokiaľ niekedy vidíš v slovnej úlohe, že som vložil do banky, prípadne, že vklad do banky, že nejaká istina, že nejaký základ je to a to, tak všetky tieto slovíčka, všetky tieto pojmy predstavujú to isté. Ako sa môžete pozrieť na tieto dve slovné úlohy, ktoré sú trošku odlišné, vždy máme v otázke buď aký bol vklad, prípadne koľko eur musí do banky niekto vložiť, aby som práve ten základ mal počítať. Pokiaľ sa pozriem na úlohu číslo 1, tam máme Zuzanu a pýtame sa, aký bol jej vklad do banky, pokiaľ jej banka po roku pripísala úrok 35 eur pri úrokovej miere 2,5% per annum, čiže za rok. Ja si spravím zase klasický zápis pomocou týchto troch písmen, hodnota, percenta a základ. Hodnota, no tak pokiaľ ma sleduješ už dlhodobejšie, tak viete, že úrok, to znamená tie peniaze, ktoré od banky dostaneš navyše, tak sú v podstate našou hodnotou, čiže hodnota, úrok je našich 35 eur. Pri úrokovej miere 2,5% za rok, čiže to je jasné, že 2,5% máme tu. Automaticky si 2,5% premením na desatinné číslo, čiže desatinnú čiarku posúvame o dve miesta smerom doľava, dostávame z toho 25 tisícin. A základ, inak povedané, ten náš pôvodný vklad do banky je neznámy. Pokiaľ počítam základ, tak na to využívam tento vzorček, túto pomôcku, odkaz máš hore v karte. Vieme, že hodnotu delíme počtom percent, čiže v našom prípade tým písmenkom P, ale už týmto desatinným číslom. Čiže pokiaľ si tam dosadíme čísla, hodnota je 35, percenta, už som spomínal to naše desatinné číslo 0,25 tisícin, no môžeme to vidieť asi aj na kalkulačke, čiže 35 delom 25 tisícin máme rovných 1400, čoho v našom prípade sú to peniaze, takže eur. Ako bude znieť odpoveď na túto otázku? Vklad Zuzky bol 1400 eur. Ak si vypočítaš 1400 krát 0,25 tisícin, tak je jasné, že by si mal dostať týchto 35 eur. Čo je v našom prípade teda ten úrok. Hej, takže vklad do banky bol 1400 eur. Ideme na úlohu číslo 2, tu si automaticky chystám takisto hodnotu, percenta a základ. Pozrieme sa na text tej slovnej úlohy. Otázka, koľko eur musí do banky vložiť samo. No, tak jasné, že základ je otáznik. Ak chce, aby mu banka pripísala za 6 mesiacov úrok 25 eur pri úrokovej miere 80% per annum, čiže za rok. Tu je dôležitá vec, ktorú si musíš všimnúť, že aby mu za 6 mesiacov pripísali 25 eur. Čiže, a tu zároveň, pardon, za 6 mesiacov 25 eur, a v otázke, pri týchto percentách máš za rok, máš tam ročnú úrokovú mieru. Takže tu mám 6 mesiacov, čiže pol rok, a tu mám rok. Takže ideálne zistiť si, koľko by mu tá banka mala pripísať za rok. No tak pokiaľ za pol roka mu pripíše 25 eur, tak za rok jasné, že to je 50 eur. To je zase v našom prípade hodnota. Percentá, teraz už keď mám toto číslo, ktoré máme ako keby za rok, áno, tak už môžem pracovať kľudne s týmito 8 desatinami percenta. Automaticky to premieneme zase na desatinné číslo, čiže 8 tisícin, áno, jedno, druhé desatinné miesto. Počítame základ. Čiže klasický vzorček, máš ho aj hore, hodnota deleno percenta, v našom prípade 50 deleno 8 tisícin, túto zlomkovú čiaru ešte trošku predlžíme. No a keď to vydelíme 50 deleno 8 tisícin, tak nám vyjde 6250 eur. Otázka, koľko eur musí samo vložiť do banky? Samo musí vložiť do banky 6250 eur. Ak si dáme 6250 krát 0,8, tak by mi vyšlo 50 eur. Ale tých 50 eur, pripomínam, že to je za rok. To je ten jeho ročný úrok. Tu v zadaní som mal, že za 6 mesiacov mu pripíšu 25 eur, čiže za rok mu musia pripísať 50. No, takže
Daj si na to pozor, aby si tu vždy pracoval ako keby s úrokom, ktorý je za rok a s ročnou úrokovou mierou, ktorú máš veľmi často vyjadrenú aj pomocou týchto dvoch písmen PA, to znamená per annum, čiže za rok, alebo teda pri ročnej úrokovej miere. Odpovede, jasné, hej, tu Samo vložil, tu Zuzka vložila a tak ďalej. Teším sa, že si toto video dosledoval do konca. Dúfam, že sa ti aj páčilo, ale hlavne, že si sa niečo nové naučil. Prípadne si zopakoval pred nejakou písomnou prácou, ktorá dúfam, že dopadne na známku 1, prípadne 2. Keby si si toto nedopozeral, tak 3, možno 4. Teším sa na teba v ďalšom videu. Ahoj.